Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Prosíme ťa, Pane, nech nás Duch Svätý naplní tvojimi darmi, aby sme vždy zamýšľali tak, ako sa páči tebe a konali podľa tvojej vôle. Skrze Krista nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh. A s tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Amen. Tane. Čítame ze Skutkov apoštolov, keď veriteľ z toho počne vedieť, že čo Židia obvinujú Pavla na druhý deň mu na puta odtiaľ, aby sa Židia vyknali a celá veľrada. Privedol Pavla a postavil ho pred nich. Ale Pavel vedel, že jedna časť tu sadúcej a druhá farizej, počas druhá vo vláde. Bratia, ja som farizej, a tými farizejov, koji nadej a zmrtví sa na súdia. A to povedal nastala medzi farizejmi a sadúcejmi a káznu. Zhromaždenie sa ostalo, lebo sadúceji tvrdia, že niečo zmrtví stania ani rád, ani duša. Farizej vyznávajú, že no idú bez čudov, za veľký krik a vstali niektorí zákonníci, otázky farizejov a protestovali na našom zámene, čo na tomto spovedli. A čo ak len hovorujú ducha alebo aniel. Keď aj čo stenia veriteľ z obavy že Pavla roztrhanú poslal toho vojakov, aby vychovali a odvedli do pevnosti. Nasledujúci noc to od ním plán a hovorí, buď pevný, lebo Ačo si u mne svedčí v Jeruzaleme, ja musím svedčiť aj v Ríme. Počuli sme som Božie slovo. Ochraňuj ma, Bože, k tebe sa utiekam. Hovorím Pánovi, ty si môj Pán. Ty, Pane, si môj podiel na dedičstve. V tvojich rukách je môj osud. Velebím Pána, čo ma múdrosťou opraví. Noci ma k tomu moje srdce vyzýva. Rána mám vždy pred očami a pretože v mojej pravici nezakolišem sa. Preto sa raduje moje srdce a moja duša plesá, aby aj moje telo odpočíva v nádeji, lebo ty nenecháš moju dušu posvetí a nedovolíš, aby tvoj svätý videl porušenie. Ukážeš mi cestu života, u teba je plnosť radosti a po tvojej pravici väčšina slásy. Aleluja. Aby všetci boli jedno ako ty, Oče, vo mne a ja v tebe, aby svet uveril, že ty si ma poslal, hovorí Pán. Prečítame si z Evanjelia. Ježiš podvihol oči k nebu a modlil sa. Svätý Otče, neprosím za nich, ale aj za tých, čo skrze ich slovo uveria v mňa. Aby všetci boli v jedno ako ty, Oče. Vo mne a ja v tebe. Aby aj oni boli v nás jedno, aby svet uveril, že ty si ma poslal. A slávu, ktorú si dal ty mne, ja som dal im, aby boli jedno a ako my sme jedno. A ja v nich a ty vo mne. Nech sú dokonale jedno, aby si spoznal, že si ma poslal a že ich miluješ tak, ako miluješ mňa. Oče, aby aj tí, ktorých si mi dal, boli so mnou tam, kde som ja, aby videli moju slávu, ktorú si mi dal, alebo ma miloval pred stvorením sveta. Spravodlivý Oče, svet ťa nepozná, ale ja ťa poznám. I oni spoznali, že si ma ty poslal. Ohlasil som im tvoje meno
a ešte ohlasím, aby láska, ktorou ma miluješ, bola v nich a aby som v nich bol ja. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Pane. Bratia a sestry, Svätý Ján Nepomucký oslavil cirkva svojou vernosťou cirkvi a zachovaním spovedného tajomstva. Prosme Pána za vernosť Kristovi a za pokoj vo svete. Aby preslávení cirkvi vždy hľadali duchovné dobro veriacich. Prosme Pána. Pane, vyšli nás. Lásku, prosme Pána. Pane, vyslíš Pane, nás. vyšli nás. Aby sa ohováračia zbavili svojho hriešného zvyku. Prosme Pána. Pane, Pane, vyšli nás. aby sme mali v posvetej úcte spovedné tajomstvo. Prosme Pána. Pane, vyšli nás. Aby sa deti s pomocou rodičov a duchovných pastierov dobre pripravili na prvú svätú spoveď. Prosme Pána. Pane, vyšli nás. Za pokoj Ukrajine a Rusku, aby štátnici na oboch stranách hľadali také riešenia, ktoré im prinesú trvalý mier. Prosme Pána. Pane, vyšli nás. Pane Otče, prosíme ťa za zomrelých, nech im tvoj syn Ježiš Kristus privedie do nebeského kráľovstva. Prosme Pána. Pane, vyšli nás. Prosíme ťa, Pane, láskavo posväť tieto dary, ktoré preslavujú našu duchovnú obetu a urob aj z nás večný dar pre teba skrze Krista, nášho Pána. Áno, Pane. Pán s vami. Ďakujem, Duchom Pane. tvojim. Hore srdcia. Oj, sestra. Máme ich od Pána. Dávam ti Izrael. Dávajme ďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné spolné. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásanostné teba, Pane, veľoby v každom čase, ale ty slávnostnejšie ako túto noc, keď sa Kristus obetoval ako náš veľkonočný baránok. Veď on je opravdivý baránok, ktorý sňal hriechy sveta. On svojou smrťou zničil našu smrť a svojím zmrtvým staním obnovil nám život. Preto ľudstvo po celom svete plesá nesmiernou veľkonočnou radosťou, ale aj anielské zastupy neprestajne spievajú chválospev na tvoju slávu. Svätý, svätý, Svetý, svätý. svetý. Pán Boh, svetý, svetov. Poďme sa nebesá, idem tvoje slavy, čo na nové svete. Bože, na ničo. Pánovom. Naozaj si svätý, Pane, ty práve všetkej svetosti. Preto ťa prosíme posvätiť to dary rosou tvojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, nech sa dobrovoľne vydal na smrť. Dal chlieb, dával ďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri zaajkali. Znova zdával ďaky a dával svojim učeníkom hovoriac. Vezmite krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnou na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Amen. Látajústvo viery. Domov tvojho Boha zločina, vezmite sa na civiznom, on nebuď. Pane, keď jeme tento chlieb a keď pijeme z tohto kalicha, zvestujeme tvoju smrť, kým nepríde sláve. Veľké je tajomstvo viery, Spasiteľ sveta, zachraň nás. Veď ty si nás vykúpil svojím krížom a zmrtvý stal. Teda slávime pamiatku smrti a zmrtvý stania tvojho syna. Obetujeme ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme, že si nás dal za hodných a stať pre tebou
stať pred tvojou tvárou a tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na tejto svätej omši na Kristovom tele i krvi, združí viedol Duch Svätý. Pamätaj, Pane, že na tvoju cirkev rozšírenú po celom svete veď ju dokonalej láske a jednote našim pápežom Františkom, našim biskupom Tomášom a všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj na toho slúženíka Milana, ktorého si z tohto sveta dnes povolal srdce. Keďže sa stal podobným tvojmu synovi smrti, sa mu pripodobní aj jeho zmŕtvystanie. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli na skriesenie, i na všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta a príjmi ich do sveta tvojho. Prosíme sa, miluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote a spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom, jej ženichom a so apoštolmi a so všetkými svätými, ktorými si dal od veľkou zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze nášho Pána Ježiša Krista. Skrze Krista s Kristom a Kristovi máš ty, Bože všemohúci, jednoty Ducha Svätého, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Telo Kristovo. Aktualizoval na divák. Vlastný herný režim sa nastavil na divák. Voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme, preto sa modlíme s veľkou dôverou. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes. A odpúšť nám naše výšky, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, a zbavme zlého. Prosíme ťa, Pane, za nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme vždy boli uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom. Očakávame bláženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milosrdne daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratská láska, nech je medzi nami. Režim sa aktualizoval na tvorivosť. Vlastný herný režim sa dal na divák. Vlastný herný režim sa nastavil na Pane divák. Ježišu Kriste, Syn Boha živého, Ty si z vôle Otca a zo spoluúčinkovania Ducha Svätého svojou smrťou oživil svet. Skrze Tvoje presväté telo a krv oslobod nás od všetkých mojich neprávností a od každého zla. Daj, aby som sa vždy pridržiaval Tvojich prikázaní a nikdy nedopusť, aby som sa odlúčil od Teba. Vážení sú tí, čo boli pozvaní na hostinu Baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si osopil moje srdce, ale použij iba slovo a tu sa mi odpoví. Ktoré sme prijali, aby sme si zaslúžili prijať dary Tvojho Ducha skrze Krista.